Čaute lidi. Takže, čo ideme dnes variť? Ideme robiť bravčové na hryboch, cez slovenskú rýžu, čisto menučko, tak ako sa to robí vo väčšine reštauráciách. Takže poďme na to. Keď robíš slovenskú rýžu, tak si nezabudni najprv dať olej, osmažiť poradne sol a potom keď bude krásne hnedá, tak na kilo dávame liter a pol vrelej vody. Všetko sa to potom zaleje a varíme to na 215 stupňov 30 minút. Máme takto krásne hnedú rýži. Hneď cibulu chystá väčšinou kolegynka, čiže ja si to vždy len takto vyhodím sem na dosku všetko, na drobne. Takto pekne takú cibulu orestujeme. Cibulu posolte, pustí vodu, zarestuje, bude krásna hneda na konci. Toto už máme krásne zarestované. Teraz pridáme maso. Hlavne nezabudni sol a korenie. A do toho aj takto, keď troška dáme údenej červenej papriky. Rastca. Im dávame mrazené hryby, ale určite doporučujem si kúpiť čerstvé. Keď to mám takto spravené, tak ja si dávam ešte takto sušený tymián. Teraz to necháme dusiť, pokiaľ to nebude mäkké. A potom čo? Potom ideme chálovať. Samozrejme to ešte zahustíme, niekto zahustuje zápraškou, výškou, všelijaké tieto veci, alebo solamilom, alebo zemiakom. Takže je to na vás. Každý podľa chuti. Takže, tuto máme finálny produkt. Dobrú chuť.